skúsenosti o tom, že boli to predovšetkým idei vtedajšej nemeckej a okrajovo tiež francúzskej, poľskej, ruskej filozofie, ktoré zaznamenali výrazný ohlas v mysli jednotlivých predstaviteľov tejto generácie. A to nezávisle na tom, či si s uvedenou filozofiou názorovo teda sa s ňou stotožňovali alebo ne. Zároveň však dodáva, my si filozofii túto prerobíme. A to je vlastne podstata celej tej knihy. Viacerí študovci Hegelove názory nielen zabudnutím citovali, parafrázovali, ale tiež aplikačne modifikovali, pán nieraz tak tvorivo extrapolovali do nových ideo-semantických rovín, ktoré samozrejme súviseli predovšetkým s problematikou slovenského kultúrneho života, ktorý filozofovanie študovcov a osobitne ich ambivalentný vzťah Hegelovi si zaslúhuje komplexnejšiu pozornosť, než mu bola venovaná pred vydaním tejto knihy. So šičšie koncipovaným výskumom sme sa stretli u uvedených autorov. Ešte radikálnejším iracionalistom bol Samuel Bohdan Hrobon, predstaviteľ protihegelovskej línie v rámci študovskej generácie, protihegelovsky zameranú iniciatívu filozofii, ako aj urbanovú koncepciu vierovedy. Hostinský rozvíja projekt slovanskej vedy, ktorého základné východiska, respektíve ciele predstavili, sú viac menej nezaraditeľný. Ide o pozíciu, ktorá sa na jednej strane s Hegelom a s jeho filozofiou ideou kontaktuje, na strane druhej sa však s touto filozofiou určite nestotožňuje.